Mestskí poslanci sa začiatkom týždňa stretli na prvom zasadnutí v tomto roku. Čakalo ich takmer 20 bodov na prerokovanie. K tým najdôležitejším patrili napríklad zmena rozpočtu mesta a plánované rekonštrukcie. 23. februára sa konalo 7. zasadnutie poslancov Mestského zastupiteľstva mesta Nové Mesto nad Váhom. Na programe bolo 18 bodov rokovania, pričom jedným z najdôležitejších bol bod číslo 6. Ten pojednával o prvej zmene programového rozpočtu mesta na rok 2016. Hlavne spočíva v tom, že sa uskutočná verejná súťaž na rekonštrukcie bývalej ubytovne na ulici Weisseho, kde chceme zrekonštruovať na 17 bytov. Mesto malo pritom dve možnosti: rekonštrukciu zaplatiť z vlastných zdrojov alebo využiť prostriedky úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a dotácií ministerstva. Vzhľadom k tomu, že súťažená cena zodpoveda predstava mesta, sme sa rozhodli, že zrekonštruujeme túto ubytovnu, čiže 17 nových bytov s prostriedkom mesta. No všetko má svoje výhody a nevýhody, ale tentokrát prevýšili výhody. Vznikne totiž 17 mestských nájomných bytov, ktoré môžu slúžiť pre operatívne potreby mesta. Byty, ktoré sú rekonštruované z prostriedkov štátneho fondu a z dotácií ministerstva, majú svoj špecifický režim a mesto nemôže s nimi voľne nakladať. Tieto byty môžeme prenajať hocikomu za hociakých podmienok a prípadne môžeme tieto byty aj predať, takže môžeme riešiť rôzne problémy, stávajú sa tieto byty takými flexibilnými. Ďalším dôvodom na prvú zmenu rozpočtu bola rekonštrukcia sociálnych objektov na základných školách na Odborárskej a Tematinskej ulici. Jedným z prerokovaných bodov bol tiež prenájom pozemku s rozlohou 3000 m štvorcových pri Športovej hale a Zimnom štadióne. Chceme tieto pozemky využiť na výstavbu 4 tenisových kurtov. Pozemky sú určené na šport a rekreáciu a keďže mesto ich nemôže prideliť priamo, vyhlásilo verejnú súťaž na ich prenájom. Sú tam stanovené podmienky, doba nájmu je 15 rokov. Cena je 1 euro za meter štvorcový a rok prenajatého pozemku. Nemenej dôležitým bodom bol 8., ktorý sa týkal rekonštrukcie povrchov komunikácií, parkovísk a chodníkov v tomto roku. V decembri zaznela požiadavka zo strany poslancov, aby sme uviedli konkrétne ulice, ktorých sa budú tieto rekonštrukcie alebo výstavba, čiastočne výstavba nových chodníkov dotýkať. Takže dneska sme ten materiál z decembra doplnili a poslancom boli predložené konkrétne ulice, ktorých sa to bude týkať. Na renovačné práce v meste bol v rozpočte vyčlenený 1 milión eur. Mestskí poslanci do svojich hlavíc opäť zasadnú 26. apríla. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.